Ďakujem pekne. Máme tu zase ďalší 35 miliárd pre Ukrajinu. Zase Európania platte a zase platte. Pán komisár, hovoríte, že Európska únia podporuje len projekty, ktoré spĺňajú európske demokratické hodnoty. Povedzte mi, prosím vás, aké hodnoty spĺňa tá súčasná ukrajinská vláda? Veď to je opak demokracie. Najskorumpovanejší režim v Európe, je to tak, ktorý zrušil voľby, zrušil opozíciu, zakázal nezávislé médiá a práva menšín. A napriek tomu sa tam neustále posielajú ďalšie a ďalšie peniaze. Slovenská vláda, slovenský premiér nedávno oznámil, že Slovensko pripravuje balík finančnej pomoci pre Ukrajinu. Presne v čase, kedy vláda oznámila najväčšie zdražovanie pre Slovákov. A presne v čase, kedy ukrajinský premiér v ten istý deň povedal Slovákom, že od nového roka zastavujú pre Slovensko dodávky ruského plynu. Akože čo je toto? Čo toto má znamenať? A nikto nič, všetci si sedíme a všetci sa tvárime, že všetko je v poriadku a donekonečna sa tam len posielajú peniaze, ktoré nikto nekontroluje. Toto už skutočne, kolegovia, musí prestať a tá vojna už musí skončiť. Ďakujem pekne.